Naše bráne opäť Dobrivoj Rusov z Trnavy, ktorý už nemá až takú dobrú náladu ako pred predchádzajúcim súbojom. Trnavčania dokázal odcentrovať Niňaj a jeho dosť dlhá hlavička, ktorá Angličanov na chvíľku pribrzdila. Válkovič naslepo dopredu. Vidíte, že naozaj terén nie je v súťaži zaznamenať 18 gólov, ale nebol najlepším strelcom 5. najvyššej anglickej ligy. Ten maximálny nástrel bol dokonca 30 gólov, ktorý je vyhrievaný geotermálnou vodou z nedalekého Aqua City. Bola tribúna vybudovaná v prvej fázi výstavby za takmer 2 milióny eur v rámci projektu UEFA s názvom Hat-Trick. Druhá fáza, v ktorej sa budú dorábať tribúny aj na iných, aj za bránami a oproti našim kamerám, bude stáť 1 ako Niňa, jeho kolega v strede obrany v dnešnom súboji, ale aj u ňoho počty rastú. Turgonide zatiaľ odohral 29 zápasov, takže v poslednom kole 31. mája môže zaokrúhliť toto číslo na 30 a potom bojovať o svoje miesto v kádri českého vicemajstra. Dobre, teraz kombinujú hostia. Väčšina úvodnej štvrťhodinky sa odohrala na našej polovici. Proti Českej republike sme boli veľmi produktívni. Slováci dali 3 góly. Postupne sa presadili Škvárka hneď v 5. minúte. Práve v zápase s Mijavou, keď zaznamenal hat-trick. Našu štandardku sme znovu nezakončili hlavičkou na gólmana Volkra. Technická robota od tohto futbalistu. Demetriu. Naľavo Frír. Chrien taktiež nie je úplne atakovaný. Hudák. Dle končatiny Zreľák neprestrčil, ešte Hudák chce zapracovať. Nakoniec odkopáva Robert, ešte predtým vyjujeme aj my. Angličania ho prekonávajú dlhými loptami. Demetriu. Pod nohami sa mu objavil Lásik. Ukazuje, v anglickej zostave taktiež neregistrujeme ani jednu zmenu, ani na brankárskom poste, kde zostal Mitchell. V obrane majú hostia Jadoma, číslo 2, Robert má 4, Franks 6, Demetriu 3. V strede poľa 10 Bradley, 5 Payne, 8 Hans. Môže páliť, ale proti nemu okamžite vystúpili 3 hráči v červenom. Hlavne Demetriu. Šrán sa dostáva k tejto finálke. Dobre. Payne si verí. Faulovalo. Zreľák. Šranc išiel k nemu. Prihrávka prišla trošku viac do šírky, takže nedorozumenie. Frír. Odcentroval, veľmi dostal do Pomikova rozhodca Ondřej Pechanec. Zatiaľ udelil 2 žlté karty Bradleymu a Hudákovi, takže v tejto štatistike vyrovnané 1-1, tak ako v góloch. A Power uvidí ďalšiu žltú kartu. Strkanice a okamžite bez nejakého váhania vybehol do svojho sektoru a rozdelil tam Kohútov. Demetriu. Pošmykol sa, lopta však ostala v hre. Frír ju prepustil. Dobre, Hudák. A ďalšia provokácia od Matthewa Pearsona.
do múru nízkych Lobotku a Lalkoviča. Demetriu. Iňa iba predĺžil. Zabojoval, toto sú jeho situácie už 16-ke. Vysoký oblúčik, ktorý odstránil Demetriu. Natlačili sme Angli. Si napojí Blásika. Legiang možno mohol loptu chytať do rukavíc, ale trúfol si len na vyboxovanie. Valkovič. Zbierame odrazené lopty, čo nám dáva veľkú výhodu. Lásik. Ujlaki. Prekvapený účasťou Demetriua. Máže sa presúvajú ešte do Maďarska, kde zohrajú prípravný zápas aj s maďarskou 21-tkou. Šránc. Valkovič. Pre divákov zaujímavá prihrávka, ale pre našich vôbec nešťastná, pretože sme o loptu prišli, bolo to ťažké pre... Tam silný Ivan Galát. Pretože Európsky šampionát v Českej republike bude o rok aj súbojom o Rio de Janeiro v roku 2016 pod 5 kruhmi, aj keď kto vie, či na to... Paur. Ujlaki musí zabojovať, Demetriu sa vyholie o faulu. Bradley. Ataku zozadu. Norwood je ďaleko za Lobotkom a môže postupovať do 16-ky. Teraz si dnes príbeh na pokračovanie telenovela, ktorá sa ešte zďaleka nekončí. Bradley. Demetriu. Freer versus Lobotka. Ani jeden... Demetriu. Franks. A Rob. Veľmi rýchle prenesenie, ktoré vytvára situáciu 2 proti 2. Angličania už zvládli perfektne. Freer. Výborne Hudák. Slovenský tým chystá ďalšie striedanie s číslom 7. Už stepuje vedľa nášho tým manažera Samuela Slováka ďalší hráč Slovana Bratislava v tomto. Malec na 2-krát, najprv trafil Nizučkého Lobotku. Toto zaškubrtnutie sme nevyužili, aspoň na prvýkrát, ale na druhý by sa nám to mohlo podariť. Takže Demetriu odkopol. Freer, úplne voľný, zabudnú. Výborne Lásik. Slovenský kapitán veľmi dobre zvládla bránenie druhej vlny, ktorá sa tlačí do 16-ky. V Estónsku, potom na začiatku júna znovu s 21-tkou vo Švédsku. A potom prídu už zápasy, v ktorých vyhrávať bude. Dobrý súboj. Paur. Lásik. Ideme 5 proti 4. Kolmica na Mesároša. Lopta sa odráža ešte k Malecovi, ktorý sa nám vynoril z Atletico na portugalskej pôde. Opäť Legiang a teraz máme dobrých hlavičkárov. Hudáka a Niňaja. Ešte musíme zostať pozorní. Payne, tu je Demetriu. Pozor na toto zakončenie, ale Jake klarat sig, eller vinna genom att göra mål efter ett tag från De Gea. Ni kan såg det tidigare i studion. Här är det farligt direkt för Sunderland. Sunderland idag spelar till Premier League nu. Debuterade faktiskt i förra omgången av FA-cupen mot Carlisle. Som det är en påhälsning uppe i offensivt straffområde för
Kidderminster. Jag går in bollen i mitten. Tränar upp mot Giaccherini som är tidigare på hörnorna. Och Larsson till inget. Giaccherini som fått stå tillbaka lite sen Poet tog över. Mer populär hos Di Canio. Altidore. Gowling. En till stillöppning. Sven Nemotska med inlägget nu. Försök. Han var på väg mot en cykelspark där, men hörde att han hade lagkamrat bakom sig. Såg det ut som. Vidare passning kan ge upphov till ett kontringsläge kanske. Nu tog Diakité steget upp. Öppnar upp sig igen här då. Gash kan fylla på. Mavrez. Lutska. Ensam med lille Giaccherini i mitten. Inte mycket att hämta i luftrummet mot Gowling. Giaccherini. Altidore. Var lite långt ifrån sig när han ska lägga upp för vad som såg ut att bli ett skott. Spelat i Manchester Uniteds akademi tidigare. Debuterade i förra omgången faktiskt för Sunderland. Finns på bänken idag igen alltså. Dyer hamnar i tidsnöd. Vände undan. Bra goal från Demetrio. Bergini. Niklas framåt så Ba. Inte bättre än till Demetrio. Så Ba får en ny chans. Ja, den där starten har ju förtagit en del av den här matchen givetvis, men det kanske kan ändras. Och från distans och tappar den lite grann Lewis. Lutska. Läget inte så dumt den här gången, bättre mot Altidore. Metro Gerini, Ba. Sandlands hörna. Borini gör det riktigt bra, Borini. Men också en fin brytning av Micke Demetrio som kvarten kvar. Altidore bra. Ärlighetens namn inte har varit den allra bästa. Så Tom på sina håll kanske ändras det sista 10 drygt som vi har kvar. Larssons hörna tänkt för Gardner men fick lite väl mycket spinn. Frispark där ute, vinkas det för. Den in i mitten men slås undan därifrån. Så långt ner i divisionssystemet som femte. 4000 på plats på Sunderland. Ska de få åka hem ledsna? Här får de chansen. Sunderland, en